Dobrý deň, priatelia. Opäť vás vítam na mojom kanále, kde sa venujem zdraviu. A viac si uvedomujem, že popri tých matriciách Garjajeva alebo nejakom pasívnom počúvaní je potrebné, aby sme my sami aktívne sa zapojili do zlepšovania nášho zdravotného stavu. A jedným z vážnych faktorov, ako si zlepšiť zdravie, je jedna dosť kontroverzná téma, ale musím sa tomu venovať, pretože sám z osobných skúseností mám dobré výsledky po tej aplikácii. A je to vlastne téma jedenia alebo nejedenia mäsa, alebo znižovania jedenia mäsa a kontroverzná otázka toho, či my sme vegetariáni, mäsožravci alebo všežravci, ako nám odborníci sa snažia ako teda nahovoriť. Ale chcem vysvetliť tu niektoré fakty, ktoré sú nesporné. A teraz ma počúvajte, prosím vás. My máme naše trávenie, náš črevný systém, aj žalúdkový systém je skôr podobný bylinožravému tráveniu, bylinožravcom a nie mäsožravcom. Rozdiel je v tom, že my máme dlhé črevá, veľmi tenké dlhé črevo a s hrubým črevom dosahujú 12-15 metrov. A mäsožravci majú trávenie, ktoré vlastne prebieha hlavne v žalúdku. Tam proste ten mäsožravec, keď zožerie to mäso, tak okamžite stúpnú mu hladiny kyseliny v žalúdku a väčšina trávenia hneď prebieha, hneď, ale v priebehu pár hodín mu prebehne v žalúdku. Nepotrebuje už ten črevný systém na to rozkladanie. Náš žalúdok nedokáže rozložiť to mäso a preto vlastne to mäso postupne sa rozkladá. A teraz ma počúvajte, až počas 7 dní dochádza k rozkladu mäsa v našich črevách. A ešte k tomu naše čreva sú dosť teplé, majú teplotu dosť vysokú, okolo 38 stupňov a si viete predstaviť, čo počas tých niekoľkých dní, teda samozrejme tie prvé dni tam dochádza k tomu rozkladu toho mäsa, vlastne vzniká veľa hnilobných procesov, preto aj naše exkrementy smrdia. Vytvára sa veľa toxínov a nie je to úplne prirodzené pre náš organizmus. Takže keď si chcete zlepšiť zdravie a dokonca to vplýva aj na štíhlu líniu. Ja mám osobnú skúsenosť s tým, že ak sa mi zoštihlila línia, sa cítim lepšie, mám ako keby aj dokonca viacej energie. A ťažko sa prechádza pre nás ľudí, ktorí sú zvyknutí na mäso, k vegetariánstvu, lebo sme naučení od našich rodičov, prarodičov na mäso. Ale mäso nám celkové spomaluje náš metabolizmus. Možno, že sa to dá udržať ešte v mladom veku, ale v staršom veku už je to veľmi ťažko udržateľné a len si klameme, nahovárame si, že je to v poriadku. Nie je to v poriadku. Ten proces prechodu k vegetariánstvu je veľmi zložitý. Teraz u mňa to takisto tak prebiehalo, že som si len pomaly keď som dostal na tanier, všade sa samozrejme servíruje mäso. Ja sa stravujem veľmi často pravidelne vo verejných kantínach a tak som to riešil tak, že som si odkrajal z toho mäsa polovicu, že zjem teda len polovicu, potom len tretinu, potom som sa snažil celkové len, povedzme si, som si objednal nejakú mäsovú polievku, som si vravel, že áno, je tam varená hovedzina alebo varená bravčovina, že je to zdravšie než vypekaná a tak. A na hlavný chod som si dal nejaký vegetariánsky. Áno, je to problém, ale je to tá cesta. A vôbec som sa snažil, obmedzoval som na maximum šunky, klobásy, hoci mi veľmi chutili, ale uvedomoval som si tak, ako bol pre mňa ťažký prechod obmedziť alkohol, kedy si som veľmi rád som si vypil pomaly každý deň. Rovnako dnes už piť alkohol na pravidelnej bázi je pre nás málo udržateľné. Vlastne naša psychika celkové aj nás to znižuje, ako tie naše frekvencie, vlastne čistotu toho tela a všetko to je dokopy jedna symbióza. Ešte plus mám takú dosť tiež smutnú správu. Ja som tiež veľmi milovník rýb, morských produktov.
tieto majú vysoký obsah ťažkých kovov. Prosím vás, aj tieto obmedzte. A plus najbohatšie na parazity sú práve ryby. Takže keď jednak vnímam, že počúvate antiparazitárne matrice, ale vedzte, že najbohatšie na ryby sú parazity a tie parazity sú veľmi ťažko až nelikvidovateľné ani varením, ani pražením. Tie parazity sú proste na tejto zemi sú oveľa dlhšie než my a vytvorili si takú ochranu. Oni sú v takých ako keby v takých až dvojitých obaloch, ktoré sú nerozložiteľné varením a ani pečením, ale rozkladajú sa, bohužiaľ, vlastne našu žalúdočnou kyselinu. Takže ten parazitovi sa tá škrupina sa rozloží v našom žalúdku a potom on sa dostáva, už vie, kde sa má usadiť. A to sú vlastne také malé parazitiky, ktoré majú 0,3 mm a tie sa usadzajú často v pečeňových kanálikoch. A tá pečeň je pre nás takisto veľmi dôležitá. Je to dosť takých, veľa vám dávam teraz takých kontroverzných informácií, ale viem, že je veľmi ťažko prejsť k nejakej vegetariánskej strave, ale vás prosím, aspoň skúste to obmedziť, radšej si dávajte tú kuracinu, morčacinu, to je to najzdravšie z toho mäsa. A potom tá vegetariánska strava, samozrejme sú to teda rýža, zemiaky, my sme tu kedysi, náš národ dosť často používal pohanku, rôzne kaše. Ja napríklad sa snažím večer si zamočím všetko, čo som si nakúpil z týchto zrnitých jedál, ako treba jačme, neviem, tam môže byť soja, môže byť ovoz, môže byť sezam, ľan. Táto pohánka, hej, si to zamočím, potom ráno si to v takom mixeri si to rozšľahám a zalejem vodou, samozrejme povarím v kastroli na ohni, na elektrickom teda sporáku. Robím si kašu a si ju dochutím. Mliečne výrobky môžeme jesť. Áno, niekto je dneska alergický na mliečne, ale tvarohy sú dobré, domáce jogurty, ktoré si viete aj doma urobiť. Takisto maslo, syry, ideálne tvrdé syry. Takže toto všetko si môžeme dávať, samozrejme rýžu, rýž je veľa rôznych druhov, tmavú rýžu, červenú rýžu, akú len chceme, zemiaky, ideálne zemiaky varené, opäť nie pražené, tam to je ďalšia téma. Takže tu v tejto téme sa venujem vlastne tomu, že pokiaľ si chcete udržať zdravie a pokiaľ si chcete udržať aj štíhlu líniu, vydržte, skúste to niekoľko mesiacov si obmedziť príjem mäsa, hlavne údenín, tie úplne vylúčte. Skúste si minimalizovať, alebo ideálne obmedziť hovädzie, bravčové aj ryby. Bohužiaľ kvôli tým parazitom. Ryba inak ako sama, to mäso nie je zlé, ale tam je vysoký obsah parazitov a ťažkých kovov, ktoré tiež nechceme mať v sebe. Áno, sme obmedzení, ale na druhej strane uvidíte ten efekt. Sa vám brúško, tie ladvinky, všetko sa to bude dávať do poriadku. Aspoň mne sa to dávalo do poriadku. Sám som bol prekvapený. Áno, samozrejme, treba si udržať pohyb ideálny na vzduchu. Dneska už teraz ako tie prechádzky vonku sa dajú, už je teplejšie. Pobyt teda na čerstvom vzduchu, vo fitnesse, nejaké jogy a cvičenie doma alebo s priateľmi na nejaké hociaká pohybová technika je super. Takže takto, prosím vás, vy sa aktívne zapojte do zlepšovania vašeho zdravia a vlastne tým, že znížite toxíny vo vašom tele, ktoré nám vlastne to sú ten odpad z toho mäsa, ktorý vzniká. Znížite toxíny, uľahčíte telu trávenie, uľahčíte metabolizmu, zrýchli sa vám trávenie. Takisto stolica, všetko by sa malo upravovať postupne. Viem, že sa to nedá naraz, ale je to cesta. Takže prajem ľudia,
mám zdravie a len sa vám snažím takto napomôcť a dávať vám nejaké rady, tak ako si dávam aj sám sebe, lebo len my sami si vieme pomôcť. Nepýtajme si že by nejaký terapeut nás to urobil za nás. Ďakujem krásne za váš čas a prajem pekný deň.